Serus, farmári a farmárky, hráči a hráčky, moje meno je Savalina a vás tam opäť pri hre Farming Simulator 22 na našej francúzskej farme Haute Belleron. No a ja som tu minule teda sial tú trávu a dáme mu vypočítať ďalšiu trasu. Tak a môžeme rovno zahájiť úkol. No a mám teda už trávu posetnú na tom veľkom tam, potom tu a tu a teraz ešte chýba toto a to pole vedľa, teda 42 a 41. Zvyšok už teda je s trávou, počkaj, si to viem aj takto zapnúť, tak. Čiže ešte tu na chýba tráva. No, tu na už máme teda ten ovoz. No a čo na tie zvyšné polia? Ideme pozrieť teda, čo tam môžeme dať. Môžeme tam dať sojové boby, tie by sa nám mohli zísť. Môžeme tam dať nejakú slnečnicu, to sme tu ešte nemali. A čírok, nič viac. Čiže slnečnicu by sa možno dal sem, na také menšie políčko. Teda na tú 37. Tu na... Uha, to je teraz akože... Sojové boby by som možno dal na tieto 3. Alebo tak, sojové boby dať na tú 28 a 32, na tie menšie. A na tie väčšie 33 a 35 ten čírok, nech je ho viac. Nemáme teda nakrmenie. Na kamienky odvezené, všetko paráda, len musím teraz poumývať aspoň... aspoň teda ten... ten zberač kameňov. John Deere sa asi neoplatí ani veľmi umývať, ale tak poplachnúť ho môžeme. No. Aspoň trošku. Ja si posvietím, aby bolo vidieť tú špinu. Tak, dokonca aj nejaký tu box na nárade. Pozerám, že aj malý sverák, tam je na parádička. No a takto po nejakej dobe strávenej v tých horách mi normálne, že padne vhod tu na... trošku slniečka vo Francúzsku. Normálne taký úplne iný vzduch tu je. Trošku aj oddych, lebo v tom Silver Run Foreste, v tých lesoch, tam sa to stále točí okolo toho dreva a tu na taký trošku oddych, že si normálne zafarmarčíme. No a ja chcem teda zavrieť tú bedňu vpredu. No a ja musím ten zbrak na kamene dať sem, lebo tam mi nevojde. Čiže ho cúvnem tu na Kursplay a môžeme teoreticky teraz vypnúť, nech mi tu nesvieti zbytočne. Tak, no a ja by som mohol zobrať asi len túto sejačku. Tú veľkú z Oxeriona mám tam. A s touto môžem teoreticky rovno tú slnečnicu nastaviť, že? Kukurica, slnečnica. A slnečnica už je možné ju siať. Čiže slnečnicu len tam na to malé poličko, to tam úplne stačí. Tak, šup, ideme. Čiže dneska taký siaci diel. Budeme viac siať, jak čokoľvek iné. Čiže dnes asi ani do ničoho iného. Teoreticky by sme mohli tú mliekareň spojazniť. Ako tú firmu na fľašovanie mlieka. A potom samozrejme by to chcelo aj tu na mliekareň na už priamo tie výrobky, čo sa týka maslo a syr. Aby sme teda mali prísun aj toho a snáď bude aj dobrý prísun mlieka. Ja som teoreticky mohol pozrieť, jak na tom sme s mliekom. Ja myslím, že sme tam mali nejakých 10 000 litrov, 12 000, to nie je boh vie čo. Akože ešte len 10 hodín ráno do večera ešte nejaké mlieko bude. Tak, šup. A teoreticky by sme si tu slnečnicu mohli... A dobre, nechám ju takto. Nebudem vymýšľať. Ale prečo sa to... No dobre, už sa to rozklada. Ja som asi nejak slabo ťukol do tej klávesy. Mi to bolo divné, že prečo sa nerozkladá. Tak, pracovná šírka 12 metrov.
Vypočítaj trasu, počkať, ale nie, ja chcem dve súvrate podsúvnutie, no vypočítaj teraz, keď tam dáme len 11 metrov, nech sa radšej prekrýva. A možno, že to porieši aj nejaké tie tie nedostatky, on akože meter sa mu trebalo pohnúť a on to skladal, hej. No tak ty asi nebudeš najlepší zamestnanec. Tu nás stále to isté, čiže vlastne niečo by nám trebalo. A pozerám, že hnojí sa tu tiež minimum, lebo vlastne skoro všade máme nahnojeno na to, koľko treba. Už je paráda. Tu na Xerionik skončil. Dobre vedieť. Čo som pozeral mapu, tak máme vlastne všade posiate, nič nevynechal. No a my čo ešte môžeme dnes siať? Čirok nemôžeme a sojové boby tiež nemôžeme, čiže prdlajs môžeme. Tak si tam nastavím tie sojové boby, ale stiahnem ho na farmu, aspoň tam doplníme to hnojivo, osivo. No a potom asi mrkneme na tú mliekareň, prípadne čo ďalej nám ešte kde treba, lebo pri takomto počte výrob určite niekde niečo bude chýbať, alebo niekde bude trebalo niečo upraviť. Tak pomaličky. S našim Xerionikom, no poď. Umývať ho asi nebudem, mám pocit, že to je zbytočné, keď ešte neskončila ani sezóna sejby. Tuto isté, akože tú sejačku úplne zbytočne by som ju umýval. No a premýšľal som, kam dať tú mliekareň. Či ju dáva tu na farmu, alebo tam hore k tým krávám. A myslím si, že tam pri tých krávach akože bude lepšie. Bude jej lepšie. Tento regál chcem vyprázdniť a chcem ho posunúť preč odtiaľ. Daj všetko von. Tak, poď sem. Daj to trošku bližšie, nech to vieme zobrať. Tak a R-ko. No paráda, ono mi to možno aj všetko tam. Dobre, tak nevojde všetko. No a čo si mi pripomína, že budem musel dokúpiť hnojivko. Kto je kde blokovaný, prosím ťa. Ale tak kamarát, ty máš akože tu naprejsť a dobre, neviem, jak, nejak normálne. Tak, dvíhaj. Dáme tam na najbližší bod a ja už ho otočím, ono ďalšie už bude vedieť. Tu nás s tým stromom nejaké má problémy. No keď som to púšťal druhým smerom, tak akože takto. Že išiel opačne, tak tuším, že to vedel vybrať normálne. Ale tak pre istotu tieto dve rohové stromy asi dáme odtiaľ preč. Nech zamestnanci vedia pracovať normálne tu. Tak, tu nám môžem to zapnúť akurát tak. Jak sa na tom zvieratá vodu majú, že? Jaj, toto sú misijky. Na začiatku to bol náš každodenný chleba, tie misie. Teraz už toľko máme, že nám netreba. Štiepky máme veľa. A čo s tou štiepkou? Ja môžem akurát tak na predávanie nastaviť, lebo nič z nej nevyrobím momentálne. Tu na všetko máme, tu na všetko beží. Tak nakoniec ešte aj celkom dobre, tu nám dochádza pšenica. Už mi pripomína, my máme ešte 67 000 litrov pšenice, potom nejaký jačmeň a čirok. Niečo by tam asi trebalo navoziť. Tak, ale späť sem. Ideme teda do toho režimu výstavby a prodáme toto tu. Ja to tu pekne vybetonujem. Dáme si maľovanie, toto je obyčajný, tak. No a teraz potrebujeme, to bolo kde? Nejaké tuna. Už neviem, kde sú, tu sú.
tu sú tie uložené priestory. A myslím si, že keď to bude takto, tak to bude celkom fajn. Len to zase musím akože vymaľovať. Tak. A tu navzadu potrebujem trávu. Tak, šup. Výborne, až po ten obrubník. No, rastliny. No, jasné, trávu aj na obrubník, ale to nevadí. No, no neviem prečo to tak blbne s tými kríkami, ale občas ich tam nejde dať proste. Nie, tu proste krík nechce byť, OK. To môžeme šepnúť naspäť a bude nám trebalo akože spraviť nejakú zásobu, lebo tak nemáme tu žiadne osiva nič. Tak, doplnené by sme mali teda aspoň to osivo. A ja ho môžem nechať akurát tak tu na farme. Tak a teoreticky môžem ešte zaviesť nejakú tú pšenicu, alebo asi vezmem tú pšenicu, no. Počkej, teda máme tam pšenicu? Viem, že tam máme určite jačmeň. Ja viem, že tam máme čirok, ale teraz si nie som istý. Máme pšenicu, dobre. 67 tisíc litrov, to by teoreticky malo vojsť do tohto. Tuším, že to má 70 tisíc alebo 72. Ak si dobre pamätám. Takže tu by to mohlo vojsť. Tak, nie že mohlo, ale musí. Sypaj, sypaj, kamar ide. No to bolo tak toto, než sa naplní, to asi potrvá trošku dlhšie. Jevala. No som myslel, že to bude rýchlejšie, no. Teoreticky trošičku vieme zrýchliť čas. Kľudne môže byť aj po obede. A už je to nasypané. Uvidíme aspoň, či sa zmení niečo v obchode. Neviem, či niečo robili s tou bioplinkou, alebo blbne stále. Nejak som to teraz neriešil. A možno, že už dokonca aj vyšla nejaká aktualizácia na mapu, lenže ja to momentálne vôbec nesledujem. Musím to skontrolovať, jak dotočím. Ale myslím si, že keby bola, tak už by som o tom vedel. Minimálne Jano a Lukáš, alebo tak niekto by mi o tom dali vedieť, lebo tak to sú ľudia, ktorí o tom mi hneď píšu informácie, že toto a toto sa zmenilo. Tak, šup. Trošku zacúvanie, je to normálne. Tak, dobre, nechám tam čas asi na 5-ku. Na mapu chcem okrúhlu, dobre. A my tu teda máme tú pšenicu, no zatiaľ to stačí, nebudem to nejak hrotiť, plniť zbytočne. Tu na náš štiepku dám tiež na predaj. A tu na štiepku a tu nechám uskladňovať, keby náhodou na niečo trebalo. A tu dáme vyrobiť nejaké paletky. Dobre, tu na drevo máme nastavené na predaj, toto je distribúcia. A tu nám, jasne, cukor nám chýba. My tam z toho cukru asi nemáme veľa. Alebo ak vôbec nejaké možno 2-3 palety tam budú. No, ten cukor bohužiaľ nestíhame dorábať tak rýchlo, ak by asi trebalo. No, pri najhoršom ja viem vypnúť tú továreň na tie sladkosti, na to cukrový. Viem tam pozastaviť tú výrobu a ak bude nejaká zásoba cukru, tak potom to vieme zapnúť a normálne fungovať. Tak, teraz odložiť túto vlečku. Dokončil práce, teda neviem ktorý.
Ja si myslím asi, že ten, čo sial trávo Fendík. Lebo ten tam mal toho podstatne menej už. Ešte by som mohol celkom akože normálne zacúvať. Ešte na tom nie som až tak zlé. Tak. Poď. Výborne zacúvané. Paráda. No, nechám ten Xerion asi zatiaľ tu, keby niečo. Ešte nebudem na neho vešať tú sejačku. A... Jasné. Dobre, tak ty máš dokončené, tak ťa len šupnem o pole vedľa. Nech si nepripadáš nejaký vynechaný. A z hora dolu, jasné. Vypočítané, zahájiť. No počkajte, musím zapnúť takto až trošku ďalej, aby si to zvládal. No a snad zvládneš tie konce normálne spraviť. Čiže prísun trávy bude. Tuším, že trávu ani momentálne nie je potrebné valcovať, ale to... si pozrieme tu na hne. Jak tam ide tráva, tak hneď to ukazuje zvalcované, ale tu na 30-ku je potrebné zvalcovať. Čo znamená, že ja by som mohol zobrať tohto tu pešáka. Tu na tieto veľké válce, nech sa s nimi nemusí trápiť ten fast track. A zapneme ho teda na to valcovanie. Dobre, tak toto má akože riadne ukazatele. Jak to ukazovalo tých 24,6, no skoro 25 metrov v podstate. To už je stroj o inom. Koľko tam máme 3 palety, no tak to ja radšej asi vypnem tú továreň momentálne, je na to sladké. A normálne, počkaj, ja to dám vypnúť. A normálne to zapnem, až keď to budeme mať akože nejakú zásobu cukru, lebo zbytočne teraz to tam ide. A dobre, tu na, jasne, tu na sa nám to plní, to všetko máme dosť, chvála Bohu. A ja by som rád vedel teda, jak to je s cenami. Tu na Juicik 2900, cena maximálna 3, ja viem, že 3 niečo je cena a tu na je už 3. Že odsud už išiel hore, hej. A toto akože sa nedá spustiť. A akože, no, dvihnúť. Očividne nedá. Tak dobre, no tak ja aspoň dám počet souvrate, no tak nechám mu dve. A môže kľudne tu napokračovať. Aspoň som mu správal nejaký ten štartík. Tak berie to, že to je zvalcované. Málo by ale. Dobre, už to ide. Už som sa zľakol, že niečo nefunguje, alebo že mám nejaké zlé válce, alebo... Neviem, proste čokoľvek. Dosypeme trošku jačmeňa. Tak dám tú otočku, dosypem aj tým druhým. No a ja furt zabudnem, kedy je najlepšia cena na vajcia, čiže si to mrkneme. Lebo máme tu už riadne veľa vajec. Tak ukáž, koľko tam máme tých vajec. A to musím pozrieť tu na zvieratá a 140 tisíc a 112 tisíc, čiže 232 tisíc litrov vajec. Ty vole. A tu na 108 tisíc litrov vlny. To akože tiež nie je málo. A tu na už 18 tisíc litrov mlieka, akože ide to do dobrých čísel. No a ja si asi sa hodím hore k tým kravám. Čakaj, to sa hodím asi sem na minerálnu. No a skúsime to naporiešiť.
Ja si to uložím. Tak. Lebo viete, ak istota je guľomet. Ak vyzerá to byť uložené a dáme obchod. Dáme výstavbu a najprv asi tu vyhľadím to tu úplne s betónom. Tak, aspoň takto nejak. No a tu máme produkciu a bottle milk tuna. Mlieko teda tam ide z boka, čož by nám teoreticky mohlo byť jedno, lebo vlastne nemohlo. Lebo my to tam akože vieme dať distribuovať, ale teraz rozmýšľam, či sa mi príjemnejšie bude odtiaľ z boka vyberať, ale asi hej. Asi to takto bude lepšie. Tak šup, postaveno. No a dáme si teda maľovanie a teraz potrebujeme trávu. Musím toto tu vzadu upraviť. Lebo to nemôže byť takto betónu. Pod tými kulíkmi blbo to vyzerá. No a hlavne ešte cez ten betón tam potom rastie takto tráva. Tak a tu na tiež by to chcelo aspoň takto po boku upraviť, nech tam aspoň nerastie tá tráva skrz ten betón. Tak, možno aj ten krík dať preč. Tak, asi myslím, že dobre. Tu na to ešte vrátim takto nejak. No dobre, tak tu by som to mohol asi teoreticky zrušiť aj nejak takto. Asfalt. A dobre. Nechápem, prečo to síce dalo až sem, ale teraz môžem dať to na normálnu trávu. A nemôžem. Ukáže mi trávu. Tak. Nechcem to až na tú cestu dávať. Dobre, myslím, že v pohode. Ešte tu vzadu to treba. Alebo necháme na schvál tak vykosené okolo plota. Nech je vidieť, že sa staráme. Že vykosené okolo stĺpikov. Aspoň tu na druhej strane prd. No dobre, čo nám tu ešte treba? Nejakú decoration by to chcelo. Počkajte, to je brána, to nechcem. A koliduje s iným objektem. O, to už je cesta, hej. Čiže ono to už nemôže byť akože kvôli ceste. Jasné, kvôli ceste to tam nemôže byť. Čiže tak nejak môže byť, OK. Tak aspoň takto. Toto ešte takto šupnem trošku betónu. No dobre, ja už asi radšej do toho nebudem šprtať. Tak, trávu okolo plota necháme. No, okolo plota vravím. Dobre, tam môže byť. Možno aj tu vzadu by to chcel nejaký ten plot. Schválne som vybral takýto biely, keď je to mliekaren, tak nech to vyzerá tak trošku akože mliekoidne. Dobre. Mlieko je to, čo za slovo som vymyslel. Ale nie, proste biela sa mi k tomu hodí. Aj tak tam nemôže byť, OK, tak aspoň takto tu dáme.
Dúfam, že sa o to nebudú sekať zamestnanci. Tak. A pokiaľ môžeš, tu nám môžeme, hej, okej, to je ešte naše. No. Okej. A ďalší. Tyhle, tak môžeme aj takto. Jasné. Tam mi vadil proste ten stĺpik. Som to posadil až príliš blízko k nemu. OK. Tak nejaké také krajšie oplotenie. Tu máme niečo. Niečo drobné. Ja by som asi nevymýšľal. Možno ešte... neviem, postaviť tu nejaký domček. Ty vole, tak to je veľký domček. Myslím, že to je menšie. Tento je taký maličký. A ten by sme mohli napríklad niekam... Ale kde má vchodové dvere, mi ukáž. Tak tu má len balkónové dvere. Tu nemá žiadne, okej. Okay. Tak z niektorých týchto spravíme akože vchodové. A tu nadáme ešte nejakú búdu niekam. Počkaj, tu by chcela niekam inde, nech to zase nie je také preplácané. Tak. Nech to tu nejak aj vyzerá, že sa tu niečo aj robí. Zaujímavé, že plot tam nejde dať, ale toto tam ide dať. OK, no. Aspoň to bude zaujímavejšie. Dáme si tu ešte maľovanie. Keď tu mi ukáž ten domček. K tomu domčeku. Tak, spravíme cestičku. No, ešte dáme takto tú cestičku aj k tým druhým. A možno aj na hlavičke trochu betónu. No, betón. Kamieňov vykladaných. Tak, nech je to také trošku lepšie tu. A toto tu zmením. Tak. Akože ja to teraz prerábam úplne do detailov, ale tak možno sa to niekomu bude taktiež páčiť. Ja mám rád, keď sú takéto veci dokončené. No a dáme si tu trošku trávičky ešte tak. Nech to tu vyzerá lepšie a myslím, že môže byť. Ešte dáme dekorácie, svetla, aspoň nejakú tú malú lampičku, možno nejakú, by som dal tu na nejakú väčšiu. K tej mliekarni tiež by sa hodilo nejaké svetlo, aspoň takéto jedno. Jednu tu, možno aj nejaké by som dal, čo je napríklad tu, dozadu. To sú také tie pracovné svetla normálne. Tak... Ja tu nadám veľa kde. K močovke určite musí byť svetlo. Tak, možno jedno by som dal aj sem. No. Teoreticky by to malo byť dobre. Však, počkaj, aké dám takto a prepnem si to na noc. Tak mi to vlastne ukáže... Ups. Ukáže mi to, jak je to vysvietené. Ja si myslím, že parádne sme to spravili. Ja si myslím, že parádička. No ukáž, ktorý z vás dokončil robotu. Mňa tu ešte čaká akože veľa, veľa roboty. Ale toto tu je našťastie spravené. Ja to pre istotu mrknem odtiaľ. Dobre, valcovať to netreba, to je jasné, ale či to je všade, je to všade, aspoň to tak vyzerá. Nič, mňa tu čaká ešte veľa, veľa roboty, hlavne tá sa iba tam. A potom tam to valcovanie toho ovsu. No a čo ešte dokáže táto sejačka? Ona dokáže tiež sojové boby. To som práve si aj myslel, že ona vie sojové boby.
Teoreticky by sme na jedno pole mohli dať aj kukuricu. A mať teda kukuricu na normálne na zrno. To by šlo. To by šlo teoreticky. Teoreticky by to šlo. Dobre. Nebudem ďalej zdržiavať. Stihli sme toho dnes dosť. Zabavili sme sa tam hore pri tej mliekárni trošku, ale aspoň to tam vyzerá ku svetu. Každopádne vám chcem poďakovať za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre, odbery. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte. No a čaute.